vedeli. Správajú sa oveľa horšie. Že príde tento deň. V podstate sa život na planéte skončí. Mysleli si, že sú pripravení. Asi sme našli ich kráľovnú. Ale po 20 rokoch... Ich správanie sa zmenilo. Oni oslavujú. Musia opäť bojovať. Každý z nás o niekoho prišiel. Je čas pomstiť ich. Celú generáciu sme presvedčili, že sa nám tento boj podarí vyhrať. Za svoju nezávislosť. To, čo chceme urobiť, môže ľudský druh zachrániť alebo zničiť. Pokračovanie kultového, katastrofického filmu Film týždňa, Deň nezávislosti, Nový útok. V piatok o 20:35 na Jojke.